Ďakujeme, ďakujeme veľmi pekne. Príjemný dobrý večer, milí priatelia, milí diváci. Miliardári sú ľudstvu v skutku prospešní. Elon Musk vystrelil do vesmíru najväčšiu a najdrahšiu raketu na svete. Tá síce po 4 minútach explodovala, no dole aj tak začali všetci tlieskať a jasať. Úspech bolo vraj už len to, že raketu vôbec vystrelili a že vôbec vzlietla. Bill Gates zase investuje 12 miliónov dolárov do výskumu na zmiernenie dopadu kravských vetrov z hora aj z dola na životné prostredie. Myslím teda, že aj Gregy tam sa rátajú. Hodlá krmiť kravy morskými riasami, čo by malo znížiť emisie metánu. Tak, neviem, milí kolegovia, ja si myslím, že by sme sa nemali nechať zahambiť a aj my by sme mali niečo, nie nejaké návrhy vymyslieť, poskytnúť. Dnes v zložení pani Olga Feldeková a pani Milan Kňažko, Tomáš Hudák a Marian Leško. Tak. Ja im držím palce, lebo minimálne teda Billovi Gatesovi, lebo akože máme morského koníka, tak no. Prešľachtiť kravu na morskú kravu s tými morskými riasami, to akože že by mohlo byť zaujímavé a hlavne by sme ju aj hneď spoznali v tej vode, lebo ak by sme plávali, tak na také bubliny by... A vedeli by sme, že kde neplávať. No, ale také kravy sú všade už. Ale to, že kravy ničia životné prostredie, to je dávno známe. Jeden môj sused má veľa detí a keď niektorému z tých detí ujdú vetri, tak matku to hrozne rozčuluje a vyšetruje, komu sa to stalo. A chodí privoniavať od jedného k druhému. A tak, ale no. Tak zistila, že to urobila Helena a jej staršia sestra povedala, vidíš ty krava, no. Hnívo či životné prostredie. No, nemali by sme naozaj situáciu podceňovať. Každá krava, a to hovorím iba o zvieratách, každá krava za rok vyprodukuje 450 kg metánu grganím. No. A to je, sú vážne veci. A viete, koľko je kráv na svete? A opäť to hovorím len o zvieratách. 100 miliónov. 100 miliónov. Tak si predstavte, koľko metánu tie krávy vyprodukujú. A to hovorím iba o zvieratách. Jaroško, ale na rozdiel od tých iných kráv, tak tieto dávajú aj mliečko, aj nejaké mesko. A tie ostatné krávy nedávajú často vôbec nič, okrem. Poznáš, sedia pred televízorom manželský pár a pani si číta v časopise a hovorí, čo to je tá reinkarnácia? A manžel jej vysvetľuje, no to... Keď zomrieš, tak tvoja duša sa prevteli do nejakej inej živej bytosti, inej ako si teraz. A pani hovorí, o, tak to by som chcela byť krava. A manžel hovorí, vidím, že ma nepočúvaš. Je to trošku diskriminačné toto, pretože kravy, áno, a čo býci, volovia. A riadni bujaci. Ty hádam, neprodukujú patričné množstvo metánu dobre a iných splodín. Dobre, áno. Ja sa zastávam všetkých bujakov, pretože... No, ale teraz vážne, ja som volal kolegom Elonovi, aj Billovi, že keď už toľko investujú do takých vecí, že chcú morské kravy vypestovať a letieť, aj keď neletia a podobne, či by nezainvestovali, aby sme konečne dokončili tú diaľnicu do Košíc. A povedali mi, že vraj toľko peňazí nemajú.